Predám na každý jarmok, púť či múračky by sa pri návrate domov nezaobišli bez medovníkového srdca pre najbližších. Dnes to berieme už len ako púťovú atrakciu či maškrtu. Pani Miterová pečie medovníčky už 8 rokov. Na svadby si objednávajú pre hosti, potom k narodeninám, k výročiam, k narodeniu dieťatka, jarmoky, trhy a takéto. Medový festival, čo veľmi rada sem chodím na medový festival každý rok, už 9. krát. Od začiatku, ako začalo. A okrem nej prišli tento víkend do Žarnovice ďalší včelári, predajcovia, ale aj tí, ktorí si chceli kúpiť med, výrobky z medu, ochutnať medovinu, vymeniť skúsenosti alebo pozrieť najnovšie trendy vo včelárčení. Pán Lendel prišiel až z Maďarska predstaviť svoj vynález. A kde je púď mykadik? Tento náš prístroj na vytáčanie medu a rozpúšťanie vosku je jednoduchý. Na spodok nalejeme vodu, ktorá sa zohreje a para z nej nám potom postupne rozpustí vosk a tak dokážeme oddeliť čistý med a vosk, ktorý potom stáčame. Z vosku potom iní dokážu robiť napríklad takéto krásne sviečky a figurky. Návštevníci, laici, ale aj včelári si teda na tomto 9. ročníku Krajského medového festivalu prišli na svoje. A keďže už sezóna pomaly končí, dokážu už teraz zbilancovať, aká bola včelárska úroda. No, sezóna bola zaujímavá. Na to, že zima bola, studený bol maj, hej, točili sme nie kvetové medy, ale tmavé medy. Čiže medovala nejaká hora nám, hej. A ešte tmavšie medy, medovicové, sme točili v tomto období. Niektorých z nás ešte aj točia. Takže tento rok si myslím, že všetci, čo mali záujem o tmavé medy, si prídu na svoje, lebo tých medovicových, medov tmavých bude dosť. No a tradične v takýto včelársky víkend nechýbala ani súťaž o najlepší med a medovinu, kde hodnotili náhodní lajci. Tento rok si mohli vybrať skoro z 20 vzoriek z celého Slovenska. No a pre potešenie ucha prítomným zahrala ho Hodrušanka.